Teraz Reca ženy na štartovej čiare. Nech sa páči, bude dobrá trať. Ale už je všetko na správnom mieste, veľmi šikovne napravené. Od toho sú profičky, aby napravili svoje pochybenie. Poďme ešte narozdeľovať nástup. Tečkový pododpor už je na mieste. Čas 31,23 na prúde 28,95. Takže veľmi pekný plynulý výkon, plynulý a výsledný čas žiaľ 31,23, nakoľko tam bol pár drobných chybičiek.